Dnes si do nášho digitálneho smoothie primiešame prísadu, ktorá možno na prvý pohľad nesúvisí s inováciami, ale určite je prítomná pri ich vytváraní. Dnes tu mám človeka, ktorý je lektorom Akadémie kritického myslenia, venuje sa predovšetkým tvorbe metodiky a rozširovaniu vzdelávacích modulov. V minulosti koordinoval komunikáciu Banskobystrického samosprávneho kraja, tvoril tiež vzdelávacie programy Slovenskej debatnej asociácie a ďalších európskych vzdelávacích organizácií. Je absolventom katedry sociológie Fakulty sociálnych štúdií Masarykovej univerzity Jakub Kobela. Jakub, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Úplne na začiatku by som sa chcela spýtať to, čo sa pýtam každého. Ako sa máš? Ja sa mám výborne. Konečne, ja som sa teraz včera vlastne presťahoval do Košíc. A úplne kvôli vám, samozrejme. Čiže ja som úplne originál, nový východniar, takže ja sa teraz veľmi teším z veľa vecí. Super. A pôvodne si odkiaľ? Ja som pôvodne z jednej dediny pri Trenčíne. Takže zo severozápadu som sa presunul cez Banskú Bystricu na východ. Ale predpokladám, že Košice poznáš? Poznám Košice, poznám a strávil som to jedno leto ešte na vysokej škole kvôli brigáde a aj keď som robil ešte v Slovenskej debatnej asociácii, tak sme tu mávali akcie veľmi často, takže ja do Košic som už prišiel s tým, že mám vzťah k tomuto mestu. A že bude super leto, lebo práve je pred nami, takže... Ak bude nejaké leto, dúfam, že tak bude verím, leto. Tak verím, že áno. A ideme sa rozprávať o kritickom myslení. Tak, ako som spomenula na začiatku, možno, že to nie je úplne že ruka v ruke s digitálnymi inováciami. A skús mi možno povedať na začiatok, čo všetko ten pojem kritické myslenie zahŕňa. Ono je to ťažko povedať, že či to naozaj nie je ruka v ruke s inováciami, lebo kritické myslenie je jedna zo zručností, ktorá je taká ako keby prierezová všetkými prácami, pretože pokiaľ máme práce, ktoré alebo akékoľvek úkony vo svojom živote, ktoré závisia od komunikácie s ľuďmi alebo od toho, že musím rozmýšľať a rozprávať, tak potom je to nevyhnutnou súčasťou aj akékoľvek inovácie, pretože aj keď ľudia robia že zásadne programové a systematické veci, ako napríklad v IT, tak stále musia pracovať v tímoch a rozprávať sa. Čiže ja by som povedal, že je to nevyhnutnou súčasťou. Kritické myslenie, ja o ňom veľmi často rozprávam ako o zručnosti, a ktorá zahŕňa ako viacero procesov myšlienkových. Jednak to znamená, jednak ak kriticky myslím, tak to znamená, že sa viem zamýšľať nad tým, ako prijímam nejaké informácie, ako spracovávam myšlienky. Zároveň to znamená, že ako dokážem vnímať, že keď sa s niekým rozprávam, že z akého kontextu ja pochádzam, z akého kontextu pochádza ten človek a že ako rozmýšľame tak, aby som vedel rozprávať tak, aby sme si rozumeli. A nielen jazykovo, ale aj čímkoľvek iným. A zároveň to znamená také systematické rozmýšľanie, lebo my v dnešnej dobe oproti dobe, ktorá bola len pred 100 rokmi, príjmame oproti tomu, že vtedy sme dostali noviny raz za 2 dni, alebo mali sme jedny správy v jednej televízii večer, tak dneska máme 5 miliónov informácií za sekundu vo vrecku. Čiže je zásadne iná doba a zásadne väčší tlak na to, aby tá hlava nielen prijala nejakú informáciu, ale aby sa nad ňou zamyslela a zaradila si do toho správneho šuflíka. Aby ju dokázala spracovať. Uh-huh. A nie je to ale skôr tak, že keď sa povie kritické myslenie, aspoň ja si predstavím, že je to skôr možno osobnostná čerta. Uh-huh. Poviem si, že ten level toho kritického myslenia je o tom, akú ja mám osobnosť, aké mám vlastnosti. Ale ty hovoríš o zručnosti. Ako viem, že je to zručnosť a že sa dá trénovať? Ja vždy presne toto aj niekedy už tak aj otravne opravujem, že pre mňa je to zručnosť rovnaká ako, ja neviem, že bicyklovanie, varenie, čítanie, čokoľvek, že vlastne ľudia to prirodzene ovládajú viac alebo menej, ale jednoznačne je to akože set nejakých akože menších úkonov, ktoré sa dajú naučiť, dajú sa rozoznať, že čo im chýba a čo by mali mať a dá sa trénovať. Že ja som stretol už len ako v tom stredoškolskom a vysokoškolskom prostredí, keď som robil ešte v neziskovom sektore, ale aj teraz akože medzi firmami a inštitúciami stretávam veľmi často ľudí, ktorí sú často aj inteligentní, sčítaní, to, z toho nič o tom nerozhoduje, ale že to, že si uvedomia napríklad, že akým spôsobom narábajú s informáciou, že im poviem informáciu, ktorú si celý život mysleli, že je to pravda a úplne im ju vyvrátim, alebo že ich akože učím štruktúru nejakého argumentu, ktorý potom si začnú skúšať. Ono, keď si povieme nahlas, napríklad tú štruktúru argumentu, že aké má časti, tak tým ľuďom to dáva zmysel, ak im to dobre vysvetlím. Zistia, že v predchádzajúcej aktivite to nerobili tak, že napríklad robili iba jednu z tých častí, naučíš ich štruktúru a oni ju potom trénujú a ak to robia, že každý deň aspoň raz, tak už o týždeň budú len v tej argumentácii, ktorá je ako keby základným kameňom kritického myslenia lepší. Čiže ja som presvedčený o tom, že je to zručnosť, ktorá sa dá naučiť rovnako ako bicyklovať. Čiže len vlastne ju máme na rôznych leveloch.
Áno, áno, v zásade. Tam rozhoduje veľa vecí, napríklad, že naši rodičia, ako a v čom sa nám venovali, na akú dobrú školu sme chodili, kde sme vyrástli a podobne, ako sme sa sami tomu venovali, ako veľa sme čítali. Je toho naozaj veľa a niektorí ľudia jednoducho nemali nikdy potrebu rozmýšľať kriticky nejak ako lepšie ako, keď to tak zvulgarizujem, že priemerný človek. Mm-hmm. Ale dá sa to, ja si myslím, že dokonca, že v každom veku naučiť. Niekedy je to náročnejšie pre niektorých ľudí, ale určite sa to dá. A spýtam sa takú možno osobnejšiu otázku, čo sa týka toho kritického myslenia a teba. Mm-hmm. Ty si sa vytrénoval v ňom možno na lektora v akadémii, alebo už predtým si mal ten level tej zručnosti vyšší? Rozhodne som sa nenarodil s dobrým levelom. Ja keď som bol na strednej, alebo teda ešte na 8 ročaku, tak ja si pamätám, že keď bola dejepisná olympiáda, tak ja som vtedy, mali sme napísať nejakú prácu, a ja som vtedy napísal výbornú prácu o tom, ako Jozef Tiso zo slovenského štátu nemal na výber a spravil to najlepšie, ako sa dalo. A dokonca ešte aj tá porota, ktorá mala byť teda odborná, tak mi akože k tomu povedalo, že práca, zhodnotili sme tie formálne veci a podobne, dali mi nejaký vysoký počet bodov. A potom akože časom, keď som prišiel napríklad do Slovenskej debatnej asociácie, ktorá je takou sesterskou organizáciou vzdelávacou práve našej akadémie, tak tam, keď ma naučili, že na to, aby som mohol povedať niečo napríklad o tom Jozefovi Tisovi, tak si to musím vedieť ešte, že aj nielen tvrdiť, ale ešte aj riadne vysvetliť a dokázať niečím hmatateľným a presvedčivým. A som zistil, že mnoho takých postojov, ktoré mám, si takto neviem ani sám pred sebou vysvetliť. Že ja vlastne časom, keď som akože chodil napríklad na tie debatné súťaže a trénoval som každý týždeň, každý druhý týždeň, tak tým sa to zásadne zlepšovalo. Čiže hlavne tam a vlastne podobný akurát trochu inou formou a samozrejme prispôsobený viac dospelým pracujúcim ľuďom tréning robíme aj v našej akadémii. Uh-huh. A ja si myslím, že na tých ľuďoch akože okamžite je vidieť výsledky. Uh-huh. Čiže si vás predpokladám volajú rôzne týmy a chcú, aby sa možno týmto tréningom zlepšila komunikácia v rámci týmu. Áno. Také naše gro je to, že my ponúkame vyslovene, že firmám a stále viac ponúkame napríklad aj inštitúciám verejnej správy to, že môžu prihlásiť nejaký svoj tím. My to najčastejšie robíme s týmami takými akože o 15 ľuďoch. A keď sa to tej firme páči, tak veľmi často, že objedná si pre nich ďalší balík, nejaký akože trochu doplnkový, alebo objedná podobný vzdelávací balík už ako ďalšiemu týmu. A takže to je ako naše gro, že máme firemných partnerov, či už ako jednorazových, ale veľa ich máme aj trvalých. Ale my sme si uvedomili, že vlastne, že nie len človek, ktorý je v nejakej firme, ktorá si uvedomuje, že to vzdelávanie celoživotné je dôležité, tak by mal dostať takú možnosť, tak ponúkame balíky aj verejnosti. Ale akože to gro je naozaj také, že si nás pozývajú ako firmy a veľmi často aj tí firmy. Uh-huh. A s čím sa najčastejšie potýkate, s akými, poviem to, výzvami, nie problémami, ale výzvami? Tak výzvy sú také, väčšina tých našich balíčkov začína tým tréningom argumentácie, takým tým základným a už tam akože cítime, že ľudia, že aj majú záujem, aj sú konštruktívni, aj sú naozaj múdri, ale že už tam vidíme, že napríklad pre nich ten tréning tých akože vysvetlení, kedy naozaj potrebujem svoj argument popísať tak, aby ktokoľvek oproti mne bude sedieť, tak pravdepodobne ho pochopí a bude presvedčivý, tak už tam cítime, že ako ľudia, že ich to hneď rozvíja a pritom to je taký ten náš základ. A potom, že na každom tom ďalšom pokročilom, či už pri riešení problémov alebo na školeniach vyjednávania, vidíme, že ľudia to, o čom sa rozprávame, tak veľmi často nám povedia, že no, však takto to vyzerá na našej porade pracovnej. Presne a vždycky na konci tej prezentácie ďakujeme za pozornosť, nie niečo konštruktívne a vždycky začneme s nejakou témou a po hodine nemáme nič k nej, ale 4 ďalšie témy sa otvorili, čiže presne, no, takže a to ani nie je tým, že by tie firmy neboli dobré, ale naozaj, že ľudí napríklad prioritizovať argumenty alebo sledovať nejaký cieľ vyjednávania alebo cieľ porady, akože nemá kto učiť. Čiže to sú také akože najväčšie výzvy, že nejakým spôsobom naučiť ľudí štrukturovane rozprávať, štrukturovane rozmýšľať a potom ešte aj štrukturovane spolupracovať medzi sebou. Toto je relácia o digitálnych inováciách, o technológiách a aj inovácie vlastne sú tvorené tímom. V tíme je veľmi často dôležitá aj spätná väzba, či už medzi kolegami, alebo teda tá spätná väzba od zákazníka, alebo pre zákazníka a takisto aj v komunikácii nadriadeného, podriadeného. Vieš nám ty povedať možno nejaký, poviem to, návod, ako tú spätnú väzbu príjmať a takisto dávať? Uh-huh.
Akože jednotný návod. Ja si myslím, že viacero tých zručností, ktoré sa v rámci kritického myslenia dajú trénovať, tak pomáha, že pri odovzdávaní spätnej väzby tam veľmi pomáha ako vedieť dopredu, ak ja viem, že idem, väčšinou tá spätná väzba v pracovnom prostredí je taká, že ja viem, že niekomu idem odovzdávať spätnú väzbu, tak sa zastaviť a uvedomiť si, že či naozaj mám jednu, dve hlavné veci, ktoré potrebujem odovzdať, či viem, ako ich idem povedať, či som nastavený na to, aby ako svoje emócie som do toho nepúšťal, či viem, čo budem robiť, ako náhle na tej druhej strane nebude úplne dobre prijatá tá spätná väzba, lebo akože, čo sa kritiky týka, tak proste z ľudskej podstaty nevždy ju vieme prijať a nevždy sa k nej dobre správame. Čiže akože vôbec to, že viem to vyargumentovať a viem si napísať dopredu, že môj hlavný cieľ je tento a dokým ho nevysvetlím a dokým ho neprejdeme, tak sa nenechám vyrušiť žiadnou bočnou témou. Tak to už je ako pokrok, podľa mňa. A čo sa týka príjmania spätnej väzby, tak my v takom našom novom balíčku umenie reakcie riešime to, že veľmi často ľudia, keď sa dostanú do akékoľvek situácie, nedaj Bože ešte do kritiky napríklad, tak veľmi často to, čo sa stane, je, že pri prvom náznaku kritiky už začnú rozmýšľať, že čo na to odpoviem a ideálne tak, aby som vyhral teraz ten spor. Nech víťazstvo znamená čokoľvek. A my učíme to, že v prvom rade človek by mal najprv akože veľmi aktívne počúvať, a máme na to teda aj nejaké cvičenia, na ktorých ľudia zistia, že to úplne nevedia. A potom sa dopýtať tak, aby som presne rozumel, že čo mi chceš odovzdať pri tej spätnej väzbe. A až potom rozmýšľať nad tým, že akým spôsobom idem argumentovať, či niečo príjmem, lebo prijatie je často problém pre ľudí. Či pri tomto sa akože na niečo v úvodzovkách vyhovorím, ale na niečo ako veľmi je to objektívne. Čiže tých návodov vie byť viac, ale ja si myslím, že pri odovzdávaní tá štruktúra argumentácia, prioritizácia argumentov a pri príjmaní takéto, že aktívne počúvanie, aktívna zvedovosť sú také najdôležitejšie. Asi ten pokoj a nereagovať hneď z prúdka, lebo potom to nemusí dopadnúť veľmi dobre. To je ináč na samostatný tréning, že ako zvládať také tie že nepríjemné situácie. A to sa nebavíme len o tom, že čo mám vo svojom týme, že tu sme zo pár developerov a my sme sa pohádali na nejakom riešení, ale rovnako keď prídem z toho týmu domov a riešime, že ako má fungovať domácnosť, tak tie akože štruktúry sú veľmi podobné, len používame iné slova s inými ľuďmi, čiže, čiže máme toho v živote dosť. A to je vlastne moja ďalšia otázka. Vieme často, že vznikajú také napäté situácie, či už presne v tom týme, alebo aj doma. Ono to je všade. A ako zvládať také tie náročné konverzácie? Tam je viacero návodov. Ja by som odporúčal akože predstaviť si, že ak viem, že ide dojsť k takej konverzácii, lebo veľmi často napríklad ja, keď idem niekoho vyhodiť ako šéf, alebo keď idem domov a idem proste nejakému svojmu rodinnému príslušníkovi povedať, že čo mi vadí, ja sa viem zastaviť pre tou konverzáciou a skúsiť si predstaviť samého seba ako napríklad ako telefón, že keď má taký ten set nastavení, tak je niekoľko vecí, ktoré ja viem na sebe nastaviť, aby som lepšie zvládol čokoľvek, čo sa stane počas tej konverzácie. Viem si povedať, že no, jedna hlavná myšlienka, ktorú potrebujem riešiť s tým človekom a opäť nenechám sa vyrušiť ničím iným. To, čo som hovoril pred chvíľou. Alebo nastavím si dopredu emócie. Ktoré z emócií, ktoré by ze mňa mohli výjsť, budú konštruktívne a ktoré to skôr pokazia. Ľudia si často predstavujú, že napríklad hnev je vždycky automatický problém. V niektorých situáciách si vieme povedať, že hnev možno bude dobrým motivátorom. Nastaviť si fakty, že či naozaj, že idem niekomu vynadať za niečo v úvodzovkách. Mám všetky akože fakty a argumenty, ktoré potrebujem na to, aby som bol v práve, ak to tak poviem. A najdôležitejšia vec, ktorá sa najťažšie trénuje, je, že miera. Lebo niekedy si neuvedomujeme, že niekedy pri náročnej situácii je napríklad lepšie ukončiť tú situáciu. Alebo povedať si, vieš čo, takto to ďalej nejde, porozprávame sa zajtra o tom a obidvaja vychladneme. Lebo to veľmi často akože zlepšuje aj vzťahy na pracovisku, aj šancu, že sa nejaký problém vyrieši. Že túto mieru si nastaviť, to na to ľudia nemyslia a je to zároveň najťažšie, ale podľa mňa najúžitočnejšie. Spomenul si telefón, hej? A už sme teda pri tej digitalizácii. Pre mňa je to ale také trošku sci-fi, pretože keď si zoberiem, že ten telefón áno, má nejaké nastavenie, má ich prednastavené, už sú tam, hej, dopredu, ale ako sa ja mám pripraviť na to, že
príde nejaká nečakaná situácia, na ktorú musím reagovať, nejaká naozaj taká pre mňa nepríjemná. Hej? Mm-hmm. Ako sa mám dopredu na to pripraviť a hlavne ako mám promptne reagovať, pretože nemôžem si teraz, keď sa s niekým rozprávam a je to pre mňa nepríjemné a mám nejak reagovať, čo som sa tam učila vlastne. Hej? A nemôžem si asi nechať ten čas na rozmýšľanie, alebo nevždy. To je len o tom tréningu, podľa mňa. Hej, že ten telefón, akože tie telefóny tiež neboli najprv ako super inteligentné a napríklad nevždy vedeli, že kedy mi môžu, kedy mi nemôžu ukázať, že kto je to číslo, alebo kedy je neznáme. Nevždy úplne vedeli, že kedy majú byť ticho a kedy nie. Ale potom postupom času, ako sa vyvíjali, ako bola konkurencia na tom trhu, ako potreboval každý to mať ešte o jednu fičuru lepšie a neviem čo, tak sa vytrénovali. No a rovnako my, že ten základ je uvedomovací, že niečo je problém, napríklad to, že nikdy som nerozmýšľal nad tým, že s akou emóciou do toho idem, akú emóciu nesmiem do toho pustiť. Keď to spravím prvýkrát v prvom rozhovore, tak mi to ešte nepôjde, len si budem pamätať, že som vôbec nad tým rozmýšľal. Mm-hmm. Keď pôjdem do druhého rozhovoru, tak už v druhom rozhovore si budem pamätať, že no a minule, že takáto vec ma vytočila a potom som začal kričať a už ten druhý človek sa nechcel so mnou rozprávať. A preto je väčšia šanca, že v tej chvíli spravím nádych a radšej pôjdem naozaj k veci. A keď to človek spraví párkrát, tak tá fičura, ak to tak môžem povedať, sa naozaj akože zabuduje do tej hlavy a o 2 týždne budem v takýchto konverzáciách pravdepodobne, že úplne automaticky a podvedome pokojný a budem sa vracať k tomu, čo je dôležité. Čiže akože ja rozumiem, že to znie ako sci-fi, ale rovnako ako znelo sci-fi pred 20 rokmi, že ten môj telefón bude vedieť to, čo vtedy zďaleka ani nevedel, ani nechyroval o tom. Alebo keď si pozrieme 15 rokov dozadu, také tie popkultúrne dokumenty, ktoré hovoria, že a tu ten joystick na telefóne, čo bude ďalšie? Nebude mať žiadne tlačítka, o 15 rokov neskôr už je to tu. Tak úplne rovnaké je to s ľudským mozgom. Uh-huh. To je zaujímavé naozaj, že vlastne dá sa to takto porovnať. Hej, a že dokážeme takto fungovať, že naozaj sa človek vycvičí v takmer všetkom, hej, alebo teda vytrenuje. Keď by sme išli teraz do tej oblasti tých digitálnych inovácií, alebo teda skôr do oblasti tímovej spolupráce, možno v rámci toho, čo by si tak odporúčil, keď sme na tímovom meetingu a každý má iný názor a teraz ideme jeden cez druhého, aby sme naozaj z toho vyšli nejak s nejakým výsledkom, ak príde nejaký konflikt. Uh-huh. Opäť, okrem toho, čo som hovoril, okrem toho, že nejaké konkrétne zručnosti v rámci argumentácie sú vždycky dobré, lebo čím lepšie ja viem pomenovať, že v čom je problém, alebo prečo mi to vadí, alebo ako by som to riešil, tým väčšia je šanca, že celý ten tím bude rozumieť tomu, čo ja hovorím, lebo na začiatku myšlienky vždy porozumenie len v mojej hlave a je na mojom odovzdaní, že ako veľmi sa dostane aj k ostatným. Tak potom je akože niekoľko technik. Ľudia, ktorí trénujú kritické myslenie, napríklad zvyknú byť lepší facilitátori. My aj samostatne facilitáciu napríklad trénujeme. A je to nielen preto, lebo niektorí ľudia vyslovene, že sú v tíme, v ktorom musia viesť nejakú diskusiu a musia vedieť, že ľudský mozog takéto logické chyby a biasy používa. Na to, aby som odstránil, musím takýmto spôsobom položiť otázku, alebo v tejto chvíli. A musím si uvedomovať, že tieto 3 hlavné body sú niečo, od čoho sa nesmieme odtrhnúť. A sú, ja neviem, 1, 2, 3 techniky, ktoré ja viem, že môžem použiť na to, aby som ľudí vracal, aby im prestalo záležať na nejakej malichernosti, lebo ja som z iného departmentu. Ja si uvedomujem, že to musí aj fungovať, nielen pekne vyzerať a že musím sa niekedy aj od toho oprostiť. A ak to človek vie, a nemusí byť ani šéf toho tímu na to, aby niekedy vedel povedať ostatným, že počúvajte, tuto sme si úplne uleteli, vráťme sa naozaj k tomu dizajnu a keď ten dizajn vyriešime, tak potom budeme riešiť nejaké ako parciálne funkcionality. Čiže človek, ktorý vie štruktúrovane rozmýšľať nad tými myšlienkami, ktoré prichádzajú k nemu, pravdepodobne má väčšiu šancu, že to potom bude vedieť aj v tom tíme a že bude vedieť byť ten človek, ktorý aj ak nemá tú úlohu, tak bude vedieť povedať, musíme to teraz namieriť iným spôsobom alebo naspäť k meritu veci. Čiže ja si myslím, že to je, že schopnosť facilitovať, efektívne argumentovať a v konečnom dôsledku potom aj riešiť problémy je oveľa vyššia. A mňa ešte zaujíma taká jedna vec, myslím, že taká posledná otázka, ktorú mám na teba, či ako to funguje u vás v akadémii napríklad, lebo predpokladám, že tiež máte nejaké meetingy. Ako vyzerajú tie meetingy vaše? Máme ich veľmi nepravidelne. Niekedy máme také akože logistické, aktualizačné, pretože nás je, niektorí sme takí, že sa tomu venujeme ako primárnej činnosti a potom je niekoľko lektorov a lektorie, ktoré majú popri tom akože významnú úplne inú agendu, tak si akože napríklad občas si musíme zavolať, že kto, ktorý mesiac môže naozaj odškoliť.
Ale potom skôr mávame také, keď akože príde na vytváranie novej metodiky, teraz ako začala korona, tak zrazu bolo na to, teraz to už je vlastne subjektívnych 18 rokov dozadu, ale ako začala korona, tak zrazu bolo na to viac času, tak ako bolo treba si sadnúť a povedať si, že čo sú tie najzaujímavejšie oblasti, ktoré ešte neučíme, akým spôsobom ich učiť. A u nás naozaj, že ja mám taký pocit, nie že by som chcel nás, seba alebo mojich kolegov a kolegyne chváliť, ale mám taký pocit, že keď sa rozprávame o jednotlivých problémoch, tak je oveľa jednoduchšie povedať to tak, napríklad pre mňa je oveľa jednoduchšie povedať to tak, aby som vedel, že menej slov potrebujem na to, aby ostatní mi rozumeli. Pretože nielen, že sme v tom vytrénovaní, ale ešte navyše aj rozznáme tie svoje kontexty a vieme, ako jeden a druhý rozmýšľa. Čiže to, keď tie týmy kdekoľvek, nielen u nás vládajú, tak automaticky proste, že čas, ktorý potrebujú na vyriešenie problému, klesá a efektivita toho riešenia stúpa. A tak ešte predsa posledná otázka. Mm-hmm. Aplikuješ tieto návody aj doma? Ja mám partnerku, s ktorou sa poznáme z debatnej komunity, takže to je... Určite naše rozhovory sú iné. Niekedy áno, niekedy, keď sa rozprávam s niekým iným ako s ňou doma, tak automaticky majú obranný mechanizmus, že nedebatujú so mnou, bez ohľadu na to, čo hovorím. Ale ja sa snažím aj doma veľmi často riešiť veci tak, že no tak povedzme si, čo je hlavný problém, povedzme si, že aké sú možnosti a teraz ako si ich ideme rozobrať. Nedávno sme riešili, kam by sme sa chceli v budúcnosti sťahovať, tak to bola taká vedecká metóda, to som ešte nezažil, akože že niekoľko kritérií nasekaných, potom sme si primerovali hodnoty, čiže niekedy je toho až veľa, ale si myslím, že vždycky je lepšie príliš premýšľať nad tým, že ako štrukturovať myšlienky, ako príliš málo. Čiže ako ja to určite to doma robím, nie vždy, niekedy aj emócie u mňa pracujú v úsudku, ale myslím si, že sú ľudia, ktorí kritické myslenie nejakým spôsobom nikdy netrénovali a majú to trochu náročnejšie. Super, tak ja ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Myslím, že je veľmi inšpiratívny pre veľa z našich divákov, alebo teda aj poslucháčov. A teším sa, že vlastne aj to kritické myslenie je vlastne súčasťou každého jedného života, každého jedného vlastne, každej jednej oblasti v živote a že ho vieme trénovať. Verím, že aj my všetci si z toho niečo odnesieme. Ďakujem krásne, Jakub. Ďakujem ja za pozvanie a dúfam, že všetci, ktorých to zaujíma, tak sa s nimi uvidíme v Akadémii kritického myslenia. Ďakujeme. Pekný deň ešte. Pekný deň.